Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes si posvietime na nové X20V Team LED pracovné svietidlo s maximálnou svietivosťou do 2000 lumenov. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a LED pracovné svietidlo, ktoré je samozrejme väčších rozmerov. Jeho dizajn a spracovanie je podľa môjho názoru na dosť solidnej úrovni. Logo Parkside na spodku, petica pre X20V Team akumulátory. Máme tu USB-C výstup pre nabíjanie smartfónu alebo bežnej techniky, jeden klip pre zavesenie napríklad na nejaký profil, či už kruhový alebo hranatý, je to jedno, kľudne aj na konár, môžeš to zavesiť. Základná časť je vyhotovená. Na spodu máme klbík, takže svietidlo môžeš otáčať približne na 270 stupňov. Dvojité LED, pracovné osvetlenie, každá strana 1000 lumenov, 6500 kelvinov, svietidlo je približne o veľkosti 25 až 30 cm, čo je podľa môjho názoru celkom dosť. Taktiež z hornej časti je klbík pre otvorenie a háčik pre zavesenie. Je to veľmi šikovné, pretože takéto doplnky pri LED pracovnom osvetlení naozaj nemôžu chýbať. Taktiež je tu tlačítko pre zapnutie a ovládanie. Kompaktné, stále pomerne nízka hmotnosť a svietidlo môžeš používať. Osvetlenie do obidvoch strán, vynikajúce. Osvetlenie z jednej strany, osvetlenie z druhej strany, blikanie a vypnutý stav. LED pracovné svietidlo môžeš taktiež otvoriť. Máme tu klbík, ktorý umožňuje otvorenie naozaj dostatočne až do úplného predklonu. Teraz ak ho zapneš, máš z neho kľudne aj stolovú lampu, napríklad na pajkovanie alebo iné potreby. Vynikajúci spodný klbík pre otáčanie, takmer o 360 stupňov, zhruba 270 tam na otočení môže byť, čo je podľa môjho názoru dostatočné, takže osvetlenie kľudne aj do hornej strany alebo na spodok, kde si na pracovnom stole. Určite fajn, taktiež v tejto polohe je k dispozícii aj háčik z hornej strany a taktiež ďalší háčik s klbíkom, ktorý je otočný na hornej strane LED svietidla. Keď to zatlačíš, pekne to zapadne a LED pracovné svietidlo sa ti neotvára, takže je to zablokované proti náhodnému otvoreniu. No a takto máš svietidlo takmer na 360 stupňov a môžeš si ho otáčať. Toto je parádička. Jeho celková hmotnosť aj so 4 Ah batériou je 1200 gramov. Určite mnohých poteší aj USB-C výstup, ktorý je automaticky k dispozícii. Stačí pripojiť akumulátor, nie je potrebné svietidlo zapínať. Je aktuálne vypnuté a nabíjanie je 5 W do 1 A, takže sa jedná zhruba o 5 až 7 W nabíjanie, ktoré samozrejme nie je veľmi rýchle, ale aspoň tam niečo je. S moderným výstupom, kompatibilný so všetkými zariadeniami a samozrejme nakonfigurovaný tak, že nemusíš LED svietidlo zapínať. Je to určite fajn. LEDky sú ochránené plastovým, nie úplne priehľadným krytom. Je to mliečny kryt, ktorý má určite svoje veľké výhody, pretože na pásiku je osadených 20 lediek do 0,5 W. Znamená to 1000 lumenov, 6500 kelvinov, je to naozaj dosť silné osvetlenie, ak sa do ňoho pozrieš a práve tento mliečný kryt pomáha práve tomu nechcenému pozretiu sa do lediek, pretože ak to zapneš, svieti to naozaj silno. Môžeš vidieť, takto sa svetlo rozplýva do strán, nie je to nepríjemne na pohľad. A ak dáš mliečný kryt dole, môžeš vidieť, tie ledky svietia priamo do očí. A je to vlastne úplne perfektne spracované. Je to dobré, že výrobca myslel aj na takýto detail používania, ktorý je naozaj veľké plus.
že práve ten horný kryt je takýto mliečný, nie je úplne priehľadný a robí to veľmi pekný efekt, či už na pohľad a taktiež pri používaní. Výborná konštrukčná vychytávka je práve tento plastový štipec, ktorý je podľa môjho názoru prepracovaný viac ako dostatočne, pretože z hornej a aj zo spodnej časti je nalepená gumová podložka, aby si nepoškodil rôzne ušľachtilé materiály. Štipec je dokonca premyslený tak, aby si celé LED pracovné osvetlenie mohol chytiť do ruky a aj to otvoriť a rovno štipec kde si namontovať, teda celé LED pracovné svietidlo jednou rukou. Je to veľmi kompaktné svietidlo, ja ho budem využívať hlavne na servis moto, pretože je dlhé, osvetlí mi naozaj to, čo potrebujem a motorovú časť, čistenie reťaze na motorke a toto všetko mám krásne osvetlené za pár sekúnd, takže vynikajúce takéto LED pracovné osvetlenie na rôzne úkony, či už okolo auta alebo motorky, alebo kľudne okolo domu. Pracovné svietidlo pomocou háčiku zavesíš takmer kdekoľvek, zapneš, môžeš používať, taktiež otáčať o 360 stupňov, nie je žiadny problém a priestor to osvetľuje viac ako výborne. Osvetlenie v motorovej časti osobného auta je absolútne úžasné na malej ploche. Takto veľké svietidlo, veľká plocha, taktiež dva panely, svetlo teda prichádza z dvoch miest, čo je veľkou výhodou, pretože to vytvára o mnoho menej tieňov. Svetlo môžeš samozrejme zavesiť, používať akýmkoľvek spôsobom. Na klbíku si môžeš nastaviť silu, intenzitu upínania, takže si to môžeš nastaviť napríklad takto a svietidlo bude držať v polohe samozrejme do určitej hmotnosti, takže určite výhoda, ak si to položíš, máš to zaaretované, zafixované a môžeš teda kľudne pracovať. Osvetlenie vyskúšame samozrejme aj v exteriéri. Položíme na zem. Môžeš vidieť, ako krásne osvetľuje priestor. Je to za mňa viac ako perfektné. Vyskúšame do opačnej strany. Kľudne aj na práce večer sa to dá použiť, pretože 2000 W je naozaj dosť. Taktiež sa mi páči práve táto možnosť osvetľovať obidve strany. Je to určite výborné na práce v interiéri, kde nie je sieť 230 V. Nemáš ako si zasvietiť a práve takéto svietidlo ti to určite umožňuje, zlepšuje používanie a taktiež sa mi páči na klbiku možnosť nastaviť ho do polohy svietidla na pracovnom stole, čiže položíš a osvetľuješ nejakú činnosť, ktorú robíš. Osvetľuje to viac ako výborne. Teraz sa pozrieme takto do priestoru. Môžeš vidieť, ako perfektne osvetľuje priestor. Vyskúšame ešte zmeniť jas, teda vypneme jednu ledku. Je to naozaj veľký rozdiel, ak svietia obidva LED panely alebo iba jeden, ktorýkoľvek. Ak osvetľujú súčasne, to LED pracovné osvetlenie je naozaj krásne, silné, žiarivé a veľmi pekne viditeľné. Horný panel a obidva panely. Perfektné. Určite odporúčam každému domácemu majstrovi, kutilovi. Ak potrebuješ LED pracovné osvetlenie, nechceš investovať veľa, chceš ho na multifunkčné použitie, aj na práce, napríklad na pracovnom stole, či už na pajkovanie alebo drobné elektrikárske práce, určite vynikajúce LED pracovné osvetlenie, ktoré využiješ nie len na svojom pracovnom stole, ale kľudne aj na práce. Keď potrebuješ večer niečo dokončiť, tak takéto LED pracovné osvetlenie ti dokáže naozaj osvetliť pracovný priestor. Ak potrebuješ niečo dobetonovať alebo čosi, niekedy ja som mnohokrát používal pri ukladaní dlažby rôzne LED pracovné svietidla a naozaj mám ich kopec
a nikdy toho nie je naozaj dosť. Takže takéto svietidlo som určite hneď vyskúšal a za mňa absolútne perfektné. Nemám tomu vôbec, ale vôbec čo vytknúť. Pre test efektivity som si pripravil plne nabitú 8 Ah batériu. Výrobca v užívateľskom manuále uvádza čas svietenia 7 hodín. My si to vyskúšame. Aktuálny čas je 19:25 a uvidíme, kedy sa to vypne. Svietidlo nastavujem na obidva panely svietiace súčasne. No a nechám si ju svietiť takto v dielni a uvidíme na snímke z IP kamery, o ktorej hodine v noci sa nám to tu vypne a prestane svietiť. No a môžeš vidieť, ako krásne osvetľuje priestor. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru viac ako podarené LED pracovné osvetlenie, ktoré má množstvo vychytávok, či už v podobe možnosti zavesenia na jeden háčik, druhý háčik a taktiež veľký štipec, taktiež možnosť položenia na pracovný stôl a využívať ho ako pracovnú stolovú lampu, taktiež možnosť osvetlenia na dve strany, to znamená, že takmer 360 stupňov, vynikajúce možnosti polohovania, otáčania klbíkov, proste svietidlo, ktoré môžeš použiť kdekoľvek, v dielni, okolo domu, večer ti to krásne osvetlí pracovný priestor, ak nestihneš niečo dorobiť, máš tu LED pracovné osvetlenie, ktoré ti určite pomôže dokončiť rôzne práce, či už pre automechanikov alebo kohokoľvek, stavbárov, niekde, kde si v miestnosti, kde nemáš sieť 230 V, vydrží to na 4 Ah batériu niekde okolo 3,5 hodiny, čo je viac ako dostatočné pri maximálnej svietivosti až 2000 lumenov, takže ja tomuto svietidlu v cene 30 € nemám absolútne čo vytknúť. Navyše je úžasné, že výrobca myslel aj na LED panel, ktorý je prekrytý mliečnym sklom a tým ťa to neosvetľuje, alebo teda neoslepuje pri náhodnom pozretí sa do lediek. Takže za mňa super, určite ho odporúčam. Nájdeš ho na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.